máme nejakú solárnu ochranu. Máme niečo pre mužov, máme niečo na telo, máme niečo na ošetrenie dokonca pokožky a máme to otestované, že to u tej chorej pokožky je dobre tolerované a robí to niečo. A máme ešte niečo, čo je to. Hej. A to sú fermentované olejky. Nie na celkové užívanie, na lokálne použitie. V čom je výhoda? Tú otázku dostávam veľmi často. Pozrieme si najprv, aké má výhody samotný gel. Gel nie je len voda. Je to super, že obsahuje toľko vody. Ak máte suchú pokožku, aplikácia gelu ako toho prvého po očistení kože je fajn. Keď máte suchý exém, tak potrebujem aj nejaký výživný krém. Tá voda a tie mukopolysacharidy, to sú tie cukry s tým strašne dlhým reťazcom, to sú kľúčové komponenty, ktoré vám na vrchu pokožky vytvoria taký film. Ten film je hydratačný. Máte vplyv na zlepšenie bariérovej funkcie kože. Čo to je? Koža je hranica medzi tým, čo je vonku, tým, čo je dnuka. Vaša pečeň je hranica. To je tiež filter medzi tým, čo sa dá vášho tela dostane, či si okusujete nechty, alebo sa šparete v nose. A mukopolysacharidy a cukry spevňujú ten cement medzi bunkami. Tá bariéra funguje lepšie, je odolnejšia. A my sme dneska sakramensky vystavení veciam, ktoré kožnú bariéru porušujú. Slniečko, detergenty, saponáty, tvrdé mydla, to všetko ovplyvňuje poškodenie kožnej bariéry. Máte 40 rokov a zrazu mám exém na rukách. Odkiaľ sa tam vzal? To není geneticky získaná atopická dermatitida. To je vplyv pôsobenia týchto faktorov na kožnú bariéru.